Mima Trnava bola súperom novozámodských futbalistov v 5. kole extraligového futsalu v piatok 21. októbra v športovej hale Milénium. Oba celky začali veľmi nervózne, do 3. minúty udelili rozhodcovia 4 fauly. Postupne sa oba celky ukludnili a začali hrať celkom slušný futsal. Prvé akcie Kozíka, Horňáčka a Dudáša skončili mimo trnavskej brány. Zapotil sa aj Gedaj v domácej bráne. V 16. minúte po rohu sa dostal k lopte Hajko a bolo 1-0. Hostia odpovedali o necelé 2 minúty vyrovnávajúcim gólom na 1-1. V úplnom závere polčasu poslal Glofák nešťastne loptu do vlastnej bránky, ale Horňáček z ďalšieho útoku vyrovnal na polčasových 2-2. 3 minúty po začiatku druhého polčasu zvyšoval na 3-2 znova Horňáček, ktorý zúžitkoval peknú prihrávku od Dudáša. Radosť netrvala dlho, hostia z rýchleho protiútoku znova vyrovnali na 3-3. V 29. minúte kopali hostia priamy kop, Gedaj toho veľa nevidel a hostia znova vyhrávali 3-4. V ďalších chvíľach sa snažili prekonať trnavskú bránu Glofák aj Dudáš, ale až Kozíková prízemná strela z priamého kopu a vyrovnávajúci gól na 4-4 prebrala divákov v hale. Od 35. minúty si museli domáci dávať veľký pozor, nakoľko rozhodcovia ukázali už 5. faul. Pri ďalšej vážnej akcii pred Gedajom sa Trnavčanom znova podarilo sietiť gól na 4-5. Domáci si okamžite vypýtali oddychový čas, stiahli brankára. Snaha 5 hráčov v poli bola korunovaná vyrovnávajúcim gólom Horňáčka na 5-5. Už sa zdalo, že si súperi rozdelia body, ale posledný útok Čambala, ktorý prihral Dudášovi, znamenal víťazný gól pre Nové Zámky. Záverečný tlak Trnave nevyšiel a tak si Novozámčania za víťazstvo 6-5 pripísali 3 body do tabulky. Martin, tak konečne novozámodský divák užil gólov na futsale. O ten jeden gól sme vyhrali. Krátke hodnotenie tohto zápasu. Tak bol to ťažký zápas. Celý týždeň sme sa vlastne pripravovali na Mimu, že je to vlastne také derby a vlastne bolo to jeden gól a sme radi, že sme to dotiahli do úspešného konca. Marek Horňáček dal 3 pekné góly. Áno, tak Marek je náš ťahuň, vlastne preto sa vrátil, aby nám pomohol a som rád, že mu to tam padlo. Tento zápas nás iste sprúžil. Do ostatných zápasov môžeme čakať takéto dobré výsledky aspoň na domácej palubovke. Bol by som veľmi rád, nielen na domácej, ale aj vonku, keby sme potrápili trošku tých súperov. No uvidíme, príde Žilina a budeme sa snažiť to zopakovať. Ešte vrátim sa k tomu druhému polčasu, tam ste sa veľmi skoro vyfaulovali. Prečo? A tak s Janom Krivočenkom sú to také súboje vždy na ostrie noža, takže to patrí k zápasu, tak netreba z toho robiť nejakú vedu. No ja viem, ale keď natrafíme na nejakého rozhodcu, ktorý nás vyfauluje hneď v 5. minúte, tak potom sú z toho problémy. Áno, je to individuálne u každého rozhodcu, no snažím sa hrať naplno na doraz, tak niekedy to vyjde, niekedy nie. No. Takže ďakujeme za rozhovor, želám hodne úspechov a veľa zdravia. Ďakujem veľmi pekne.